Takže čaute, ja som Megatron, vítam vás u nového videa a tentokrát to bude opäť CS-ko. Túto vetu som už dlho nepovedal, pretože som dlho nenatáčal. Áno, je to už nejaká doba. Konkrétnejšie 2 mesiace. Ale vraciam sa k tomu, mám veľký projekt teraz pre hokejových fanúšikov. No, možno sa pýtate, kde som, a pre tých múdrejších vám možno doplo, že som v tej istej miestnosti, len som sa presunul. Bol by som rád, keby dáte like, dajte odber, poďme už na video, užite si to. Aha, ten náš mal ban pred 2 rokmi. Jeden na Evi. Počkaj, flešním, tak nie. Mám tu dým, nevidím. Ale zase vydal nejdu. Je z Bčka pôjde z konektoru. Bude tam asi konektor, alebo neviem. Poďme na sajte. Ježí. Čo si tam nacvičoval s tým granátom? Pušujú Ačko jeden. A ne, ten troj nikdy nešiel pič. Hej. Jeden bude Bobdog, či jak sa to volá, Planting. Á, dole. Dobre. Pušujú Ivy, majú polku všetci dole, lebo cez molotov behajú. Tam aj aký cross máš? Dáme, počkaj na mňa. Nice. Pekne. Potrebuje niekto drop? Nie. Bčko? Hej, Nechajte mi ich. Nehajte, však ja zomrem to vtedy. Jeden išiel dozadu na kebol. Jeden vľavo. Dobre, dole. Dobre. Heaven one. Planting. Dole Heaven, plantuje. Sprostý kokot, kam kúkal zase na ten radar, ja si ho dám asi preč, si ho vypnem. Nice, druhý bol Ivy. No, tam. A už beží, no. Joj, poď. Ja mám. Máte M-ku, Volado. Ďakujem. Ikes. Sú pred Bčkom nejaký podľa mňa tam. Choď kľudne, Ačko. Nie. Bomba Ačko. Ježišmaria, také šťastie mám dneska. Alebo môžeme ísť tam dozadu na Bčko. Dobre, no, poďme na to. Neblokuj! To ktorý kokot? Dostal hlavu, kone má hlavu. Ja mám 400 damage. Tak to hodí nejít. Ivy naľavo, tam ako je ten tak, no. Yellow, pozrieť, yellow. Poďme preč, poďme. Díky, bra. Ja pozriem tým back. Vidíš? Dobre, vypotujem. Kokos od spodu. Ja viem. Ale do riti boha. Ja jebne. Držte si vaše klobúky, pretože teraz príde historický comeback. Víra sa prebudilo. Vypár. O môj boha. Je tam. One more time and I give you my knife. Už ide konektor asi. No, ja to, aspoň to Autista plantujem. som sa dokakal. Není. Čo? No nič. Dvaja, jeden dostal hit, ale neviem, či asi nie hlavu. Poďme Bčko skúsiť. Málo. Koľko tak málo nemal. Čo aj oni tak hrali? Nice. Bohatý Dáme strieľač smoke. do mňa. Landing. Duke Luke začne hrať. A few moments later. Ďakujem sa. Poďte. Čo, jak ďakujem samo? Do piče. How to To play už CS životka GO. nedám. No, lebo... Jeden pôjde z tohto spodku. Mám ho? Pustite ma na ich. Dobre. Dobre tam. Pustite ma. 3. Flashujem. Je tam Viko. Ačko vybehli. Na hlavu. Bčko bomba. Hola? Ne? 11. Je tam ešte. Ale ja som autista. No Yes! tak Nice. Áno. Main, čo si? Odprava! Ukryje to, ale nie. Planting. Nemôže plentnú. To je komédia. Poďme jedno kolo, chlapci, jedno kolo posledné. Ja budem vás milovať do konca života. Main čistý? Som to zapalil jak dement. Main čistý? Idú Bčko, niečo, smoky. Bčko. Idem už, rotujem. Idem.
Yes, chalani, áno. Po piči. Dobre, to máme už. Je tam, je na Za blokом, sajte. hej. No za blokом posledku. Pekne, good job. Áno. Sme si dali. Oh my gosh. Toto bolo napínavé. Ešte jednu. Jasné.